Takže čaute ľudia, dneska si zahrajeme FIFU a ideme stále na ten Champions League. Jak sa to volá, dneska som si už jeden balík otvoril, ale nič mi to na dobre nepadlo, môžem vám ukázať aj čo, ale no, minulo som si iba púšťal hudbu, ale možno ste ma niektorí aj počuli. A toto. To si vymením. No, že možno ste ma počuli a chcem sa vás potom opýtať ešte do komentárov, že čo je lepšie, že či keď s vami rozprávam, alebo keď tam mám pustenú hudbu. Ale teraz, jak s vami rozprávam, by som chcela aj dať prebrať, že keď budem mať 50 000 odberateľov, či 50, no tak by som aj zostrihala už tie videá, už som si všetko stiahol potrebné. A no asi to je všetko. No a tak proste. A keď dáme 200 odberateľov do konca tohoto roka, tak no, bude poriadna oslava a dačo aj nakúpime. Takže ja by som vám radil, možno mi aj dávať lajky alebo odbery, ale to nechám na vás, nemusíte, hej. Ale teraz sa s vami budem tak rozprávať a že čo, lebo ja by som chcel začať aj streamovať, ale je to proste tak, že nech sa to volá, keď streamuješ. No, je to tak, že proste keď streamuješ, no tak viacej môžeme si toho porozprávať a môžem dlhšie točiť, takže preto a stačí mi iba 50 odberateľov. Teraz mám 0, ale chcel by som točiť každý deň, ale neviem, že či to budem šťať, lebo mám veľa povinností, ale no a napíšte mi do komentárov, že či mám si púšťať aj hudbičku, alebo iba takto hovoriť, alebo aj, ale aj tak ma asi veľmi nebude počuť. Alebo by som ju trocha znížil proste. Takže asi tak a no, to je asi všetko. Ešte vám ukážem trocha môj tým, lebo niečo som vylepšil, niečo nie. A niečo tam mám horšie a môžem to dať lepšie, ale no. Takže pokračujeme v tomto dieli a toto je, sa mi zdá, že profesionál, alebo dačo horšie asi. Ale vždycky bude iba jeden celý zápas a keď budeme naše tréning game, no tak by som to mal aj otvoriť, lebo ja by som chcel vždycky, ale takto by som nevydával každý deň videa. A ja chcem každý deň a od 50 odberateľov budeme aj streamy, budeme aj zostrihávať videá. Takže tak. A môžem sa aj zameriavať na tento zápas teraz. Ale preto som si iba chcel s vami nejak hovoriť a napíšte mi do komentárov, čo je lepšie, čo by som mohol natočiť, nejakú challenge, alebo nejakú inú hru, alebo v realite kľudne. Chcel by som začať točiť, alebo proste veľa mám tých hier. A no, takže mi píšte do komentárov, že som sa vás pýtal a tak, dosky. No a ešte som to v minulom videu hovoril, ale vtedy som mal proste tú hudbu, než ste ma počuli. Dneska sa hraje Barcelona versus Inter Milan. Prvý zápas skončil 3-3, lebo hral neuveriteľne, to som na tom zápase nebol, ale pozrel som si to. A kto myslíte, že dneska vyhraje? Akože asi to nikto teraz nebude pozerať, ale podľa mňa Barca, taký typ, asi 1-0, lebo prvý zápas dosť toho priniesol a už budú viacej hrať iba na tú obranu, ale ja fandím fakt v Barcelone a dúfam, že vyhraje 1-0. Takže uvidíme a ja si to asi budem pozerať, len toto dokončím video a ideme na to. Vlastne si to idem pozerať a mohli by sme niekedy urobiť reakciu spolu, ale to možno aj keď na ten stream budeme
mať takže 50 odoberateľov. Takže tak a no. Alebo na čo budem viacej točiť, ale keď sa ma pýtate, že prečo mám iba také krátke videá, no tak je to kvôli tomu, že YouTube mi viacej nedovolí, keďže som iba taký malý youtuber, alebo možno aj kvôli tomu, že mám taký telefón, kde veľa toho nie je. Takže budem tak max 10 minútové videá a to je akože max. Niekedy budem kratšie, niekedy dlhšie. Budem aj s kamošmi točiť, to určite, ale neviem. To asi tak. Toto nebudem až tak komentovať, tento zápas, ale dneska iba chcem na čo povedať a no vlastne som to už povedal, len že keby sme dali do tohoto konca roka 2026, máme pol roka na to, hej? Necelého, 7 mesiacov. A keby sme dali 200 odoberateľov, to by bolo super. Chcel som sa aj odfotiť Smilom, ale vlastne na ďalší rok by som sa mal odfotiť so Smilom, lebo idem na jednu takú súťaž. Ale musím postúpiť najprv, kde bude Smilo aj kopačkovo. A môžeme natočiť video, keď si dám na mňa jednu strelu a môže aj na svoj kanál, že akože tak. Lebo môj kamoš bol na tom turnaji, aj postupili a sa odfotil normálne. Takže mohlo by som aj také videá, alebo a od 4. ročníka, ja som teraz tretiak, no tak by som mal chodiť aj na karate, ale aj na futbal chodím, ale asi ešte z toho videa nebudem robiť, až potom, keď mi to napríklad aj mama dovolí, lebo nechcem veľmi točiť, akože keď mi to mama nedovolí. No, takže asi tak všetko ku tomu. 4-1 a neviem, čo by som mal ešte povedať. Že veľa toho je. Takže aj do ďalšieho roku by som možno nakupoval. Ale zase by som musel dať až 10 000 odoberateľov, čo asi podľa mňa nedáme. Takže budeme aj potom strihať, ale to nedáme, aby sme si mohli zarábať a utracať peniaze. Ale neviem, ja na toto až tak nesom, že by som utracal do toho peniaze, ale tak keď vás to bude baviť, no tak urobím to aj pretože, aby ste vy nemuseli. No takže tak dojak a tento zápas dokončíme a už by za chvíľu mala ísť tá Champions League, no tak som zvedavý. Ja idem pozerať, takže tak. Toto budú také party a keď no tak dačo iné pôjdeme, alebo už na vyššiu kategóriu. Nie som úplne na tej najnižšej, ale asi na 3. najvyššej, takže tak a môžeme sa vrhnúť na druhý zápas. Vyhral som 4-1, takže v pohode. A možno už sa aj začal ten zápas a ja by som fakt chcel vidieť, lebo keď bude ako minulý zápas, že 4. minúta a gól, ale podľa mňa, ako hovorím, že už to pôjdu skôr na obranu. Obidve kluby majú dosť dobrú obranu. Podľa mňa trocha aj lepšiu Inter Milan, aj keď fandím, ale tak Lamine Yamal tam, oni majú dobrý hrot a Inter Milan až taký dobrý hrot nemá. Krem Lautara Martineza tam. A sa mi zdá, že hrajú nejakú divnú formáciu, že 3-5-1, alebo dajak takú, že iba sám je tam Lautaro a potom, takže neviem, nejakú divnú hrajú formáciu, pretože idú aj na tú obranu. To je podľa mňa 1-0 pre Barcelonu, lebo obidve kluby majú lepšiu obranu, ako som vtedy povedal, ale Barcelona má trocha lepšie a budú hrať už iba na obranu, takže 1-0 tipujem. Som zvedavý, že či môj tip vyjde a možno akože bude prestrelka ako v prvom zápase, že 3-3, ale podľa mňa už iba na obranu, keď také góly, lebo vlastne stačí jeden gól a obranu majú obidve kluby dobre, takže to už budú iba udržiavať alebo zdržovať. Akože obidve kluby sú čestné a tiež bojujú o toto, že či budú prvé, tam pohár majú, akože Barcelona to podľa mňa má trocha ťažšie, ale tam ide Neapol s Interom a že kto vyhraje sériu A
A takisto aj Barcelona ide s Madridom, ale Inter s Neapolom tak to majú tesnejšie a fakt sa musí sústrediť, hlavne Barcelona, lebo ona má šancu na treble a má tam takých dobrých hráčov na Rafinha, ktorí majú zisk akože vyhrať, lebo možno aj keby vyhrala, že vyhral treble Inter, tak neviem, lebo akože Max tam je tento Lautaro Martinez a to je akorát tak asi celé, to má šancu byť aspoň v top 15 a potom aj vyhrať, takže a to aj preto Barcelone. Chceš rohlík? Hej. Prestaň toto, zase si kazíš krk, oči, no, poď si pocvičiť, jak včera. No teraz tu prišla mama. Mama je tu proste chápete, že točím a ona zrazu ku mne príde a to je, čo ja mám robiť? Ty kokos, to budem vystrihovať. Toto video to asi vystrihnem. Tu nám tak bude chodiť. Ona to nevie, keď natáčam, ale aj budem už hovoriť, lebo proste také toto je fajn video a ona tu príde a bude japovať mi. Tak čo akože ešte chce, aby viac japovala, alebo čo? Tomu. Tú školu, potom budem chodiť na karate, no veľa toho mám ešte cvičiť. Fuj. No tak samozrejme hovorím, že buď každý deň, alebo každý druhý deň budem natáčať, lebo tak pondelky, štvrtky máte to zaručené a ostatné dni napríklad teraz musím si aj urobiť úlohy, takže asi v družine a proste veľa toho mám. Ešte budem mať aj viac. No, strihať videá. Neviem, asi každý druhý deň bude vydávať video, ale až do tých 50 odoberateľov, lebo teraz asi nie, lebo nebudem ani strihať, ale tam musím celé to zostrihať video, takže to mi zaberie aspoň pol hodinu, lebo akože krátke pre video a možno aj hodinu, lebo ja v tom veľký profík nie som. Ale tak dúfam, že to bude krátke a že sa to rýchlo naučím. Bum, Lewandowski. Si kokos, skoro gól. Nejaký civý. Je tam nejaký hráč môj. Bum, volej. OK, takže toto dohráme. Ideme sa lúčiť. Takže toto som si iba s vami chcel povedať. A píšte nápady do komentárov. Takže ešte si povieme, čo nás čaká za ďalší super, lebo toto už máme jasno vyhraté a už iba stačí to udržať, ale takto 4 minúty a hotovo. To ja zatiaľ hrajeme všetky reálne zápasy, akože také výsledky to nie sú, že 6-1, ale takže asi idem pozerať už Champions League a ešte sa tu pozriem. No a ideme proti Bayernu, čo je zaujímavé, pretože Feyenoord vyradil Inter Milan, čo je teraz normálne vo finále, a Liverpool si ide proti Arsenalu. Arsenal je toto akože real, aj Barcelona tam, ale za to hrajem zase ja. Ale Liverpool to vrátil vo FIFA aspoň Parížu a podľa mňa sa s nimi aj stretne vo finále. Takže ďalší zápas nás čaká proti Bayernu. Vidíme sa zajtra a je to tak.
Tak čaute ľudia.